24. Vôbec není sobota, vôbec nerobíme žiadnu akciu, žiaden grill, žiaden chill, žiaden skateboarding. Žiadna akcia vôbec neprídi, všetky ceny, čo máme prichystané pre tých najproduktívnejších, si nechám ja. Takže ani neprídi, nebude žiadna minimum session, žiaden game of skate, ani žiadny najproduktívnejší jazdec, ani nič. Takže nechoď. Tu nie je sobotu. 24. není sobotu. Bude pršať a donesi prší plášť. Máš rád bicykle? Máš rád kolobežky? Tak ani nechoď. Lebo to bude total skate porno akcia. Či vlastne nie. Nebude žiadna.